večer. Tak ja si myslím, že sme videli dobré derby pred krásnou kulisou. Čo sa týka zápasu, z našej strany prvý polčas veľmi slušný, veľmi dobrý, organizovaný. Domáci sme nepúšťali do nejakých veľkých šancí, naopak skorovali sme my pred koncom polčasu. Druhý polčas zase špatný začiatok, 15 minút ustrachaných, nesebavedomých. Domáci to využili, samozrejme prehrávali, vsadili viacej do útoku, to znamená, že tam sme chybovali, neustražili sme si to, aj keď hráčov sme upozorňovali v kabíne, že ten začiatok môže byť nepríjemný zo strany domácich. Bohužiaľ, inkasovali sme 2 góly. A potom si myslím, že tak, jak my po vyrovnaní sme mohli strhnúť to víťazstvo na našu stranu, tak ešte sme mohli aj inkasovať, takže nakoniec tá remíza asi pravdepodobne spravodlivá. A chcem poďakovať svojim hráčom za výkon po zápase s Ružomberkom, ktorý sme nezvládli ani nie tak herne, ale hlavne psychicky, kde sme na začiatku inkasovali, tak dnes to bol diametrálny rozdiel prvý polčas a myslím si, že pokiaľ pôjdeme takou cestou, tak pôjdeme aj v tabulke hore a budeme získavať nejaké body. Bavili sme sa presne o tomto v kabíne. Keby dal penáltu, nebavíme sa o tom, hej. Proste jednoducho, takto jednoducho je, to proste... už som zažil, že aj faulovaný hráč kopal penáltu a premenil. Toto musím zobrať len na seba, pretože sme neurčili, alebo proste nemali sme druhého hráča určeného na penáltu, ale sú tam skúsení hráči na to, aby proste jednoducho zobrali tú zodpovednosť, ale je to moja chyba, pretože mal som do toho zasiahnuť, ale veril som, premenil všetky penálty, aj na tréningu včera si kopol 3 penálty, premenil ich bezpečne, takisto si on veril, zobral zodpovednosť na seba, nič mu nebudem vyčítať, proste taký je futbal a ako hovorí Roman, asi to tak malo byť. Je to možno kruté pre nás, že sme nedali, pre supera alebo pre domácich by to bolo kruté, keby sme ju premenili. Paradoxne po penálte sme mohli ešte inkasovať, hej, čiže šialený záver, ale hovorím, nebudem mu nič vyčítať, jednoducho zobral zodpovednosť na seba, nepremenil a skončilo to remizou. A možno ešte jedna otázka, ste mesiac pri kormidle, tak možno nejaké tie pozitívne stránky z vašich zverencov, pretože dosť často to vyzerá takto, že Tatran začne niečo tvojiť, ale stále chýba tá finálna koncovka, tá bodka niektorým tým herným situáciám. Tak aký máte obraz vy po mesiaci? Tak samozrejme, ja som prišiel do rozbehnutej súťaže v reprezentačnej prestávke, kde nebolo veľa času na nejakú možno systémovú zmenu, aj keď v tých predošlých zápasoch sme hrali trošku iným systémom, ale nemyslím si, že to fungovalo úplne dobre. Neviem, za 3 týždne si nemyslím, že sú nejaké pokroky alebo dá sa niečo vidieť. Aj keď myslím si, že čo sa týka smerom dopredu, už v zápase s Ružomberkom od tej 20. minúty sme boli proste lepší na lopte, boli sme kombinačnejší, dokonca aj o hráča menej. Sme Ružomberok pritlačili, ale ako hovoríte, chyba tam chce to čas proste jednoducho postupne, hej, chyba tam možno finálna fáza, posledná tretina ihriska, kde proste jednoducho už rozhoduje aj hráčska kvalita. Nám chýba dosť veľa hráčov momentálne, ešte sa dneska zranil aj Saňa, to znamená ďalší ofenzívny hráč vypadne, máme vykartovaných hráčov, chýbajú nám hráči, ktorí môžu jednoducho hrať v základnej zostave a aj to nás brzdí v nejakom rozvoji, pretože aj tie možnosti striedaní alebo zasiahnutia do zápasu sú iné, ale myslím si, že aj dnes sme ukázali celkom slušnú organizáciu, samozrejme sú tam chyby, hej, ktoré my si ukážeme, ale prechodová fáza ešte jakž tak, samozrejme chýba nám finálna fáza. Tie góly, to čo spovedal Roman, hej, boli to 2 strely spoza 16. Aj keď upozornili sme na to, že proste jednoducho možno nebudeme sa vedieť kombinačne presadiť do domácej obrany, tak aby sme zakončovali možno zo strednej vzdialenosti. Dneska nám to vyšlo, takže ja si myslím, že môžeme byť pozitívni a ja verím, že aj ten herný posun bude u nás viditeľný. Samozrejme, ja by som chcel vidieť svoje mužstvo určite na vyšších priečkách s viacerými bodmi, ale hlavne
Hlavne, aby sme sa tam dostali nejakou hernú kvalitou a jednoducho nechcem hovoriť o nejakej prvej šestke a tak ďalej. Zase musíme byť realisti, ale určite by sme chceli byť v pokojnejších vodách, ako sme teraz.